Vítajte v Topolčiankach, kde som si pre vás pripravil tento investičný stavebný pozemok. Máme na šírku 20 metrov, na dĺžku 75 metrov, no a celková rozloha je 1497 metrov štvorcových. Tak ak ste zvedaví, poďte si ho pozrieť. Pokiaľ vás moja ponuka zaujala, viete, čo máte robiť. Napíšte mi, zavolajte a dohodnite si objednávku. Majte sa pekne.